Nakladaný hermelín je osvedčená klasika k pohodovým večerom pri pive alebo víne. Vďaka tomuto receptu si ho ľahko pripravíte aj doma. Začnite prípravou hermelínov, prípadne enciánov. Ja tie svoje prekrojujem na polovicu pre lepšiu manipuláciu pri vyťahovaní z pohára. Nachystajte si cibule nakrájaním na frúžky alebo polmesiačiky. Do misky si pretlačte strúčiky cesnaku, pridajte čili pastu a soľ. Ak neobľúbujete príliš pikantné chute, môžete k cesnaku pridať len sladkú papriku a trochu oleja. Prepolené hermelíny si prekrojte ešte pozdĺžne, aby ste ich mohli plniť pripravenou pastou. Keď budete mať všetky syry potreté, prichystajte si koreniny a suchý čistý pohár. Teraz začnete suroviny vrstviť. Dnes sa toto množstvo surovín zmestilo do 1,5 litrového pohára s patentným uzáverom. Na spodok cibula, syry, koreniny a opakovať, až kým nebude pohár plný. Na záver celý obsah zalejte rastlinným olejom podľa vlastného uváženia. Uistite sa, že sú syry úplne ponorené a nič z oleja nevykúka. Jemným poklepávaním po stole a stenách pohára sa zbavte prebytočných vzduchových bublí. Pohár poriadne uzavrite a nechajte ho odležať na chladnom mieste 5 až 7 dní. Najlepšie chutí s čerstvým chlebom.